Takže zdravím ľudia, moje meno je Náďo a ja vás vítam pri konečne ďalšom dieli z hry zo Stumble Guys. A keďže veľmi dlho som nenatáčal Stumble Guys, takéto normálne rozprávacie, bolo tam naposledy myslím, že top momenty asi 8-9, niečo také, tak konečne som tu, som späť a nie som tu s ani Davidom, ani s Kubom, čo je jedna veľmi zaujímavá vec, ale som tu s novým hosťom. A je to môj fanúšik, a.k.a. YouTuber, a.k.a. Adam Kosevka. Čaute. Takže, áno. Máme, teda on vymyslel challenge, teda vlastne video, na ktoré by som mohol natočiť. A je to video, kde budeme mať challenge, kde budeme mať koleso šťastia, ktoré sme si vymysleli. A budeme mať proste challenge, je ich tam momentálne 5, viacej nás nenapadlo. Budeme sa snažiť splniť všetky, alebo vlastne, nie, no proste tak, aby niekto z nás vyhral. A spočíva to v tom, že máme challenge, roztočíme si challenge, to čo nám vyjde, to budeme hrať. A ten, kto vyhrá, alebo čo bude asi najvyššie kvalifikovaný, tak proste vyhrá challenge. A ten, kto vyhrá najviac, tak vyhrá video. Asi tak nejak by som to povedal. Že viacej sme nevymysleli, ako ja by som ich vymyslel aj 10, okrem týchto 5 by som ich vymyslel ešte ďalších 5. Tak hej, ale to také, že akože niečo úplne origin, že niečo, čo nikto nikdy nevidel, chápeš? No, tak tu na vidíte, mám takéto koliesko a mám, že dám to roztočiť a prvá chalange bude... Je to no fall challenge, čo spočíva logicky v tom, že nesmieme spadnúť. Takže koleso odkladáme preč, vytváram party, create a môžeš sa pripájať, kód je 92515. Ideme na to, čiže no fall, takže nesmieme spadnúť a bude to sranda. A že ešte sa zaspýtam, čo sa stalo vlastne, vieš, s Jarom, s ktorým si vlastne aj natáčal, keď prišiel Bombardment? Jarex bol tak raz sa objavil a už nie, proste Jarex bol a už nie. Možno bude, kto vie, ale Jarex zatiaľ nie. Teda bol a zatiaľ nie. Takže no fall, na tejto mape to bude asi najľahšie, kto vie. Dúfam, že bude možno počuť aj, možno bude trochu počuť aj hru. Ale snad nie, lebo jak som si všimol v posledných videách, keď mám nový mobil, furt ma hra preklikuje. Takže dúfam, že ma aj na minimum zvuku ma nebude tá hra prehlušovať. A tak. Tak. Teraz to bolo tesné. No. Málo som spadol, ale našťastie nie. Kváda, že som to nevidel. Počkaj. Ni. Dobre, čakám. Počkaj. Ha! Jo, ešte úplne prvé, nie že prvé, no hej, vlastne prvé videá, jak tí ľudia, keď tak preskočili spoza tej branky, tak to bolo úplne, že wow, on to preskočil, jak neviem čo, to bolo, to, no. Máme, ešte, že nemáme trošku inšiu challenge, máme, že, no fal. Vážne som urobil, to som urobil. Hej, všimol som si. To je horšie, vieš, pretože, ja som ťa videl, Rip, ať ho hraje. Nevidel. Počkaj, tak aspoň, ak sa mi podaj, tak sa trošku zatrickshotujem, skoro. Zase skoro. Vieš, to si videl od mojho videa, čo som robil, že to 5 najlepších trickshotov, či jak sa to volalo? Kurne. Ok, tam radšej musím. Riti. Punchnem vám všetkých. Nie, oni ma zhodili. Do Riti. Tak nikto to nedal. Á, yes, super, yes. Som happy, aspoň sa nestrafím. Takže je to 0-0 stále. Takže ideme na chalange 2. Dobre, daj pološka, teraz vytvorím party ja. Dobre. Čiže aspoň nemám reklamy. Ja vytvorím, ja dám chalange. Je to no hit challenge, aka no hit upscale challenge, čo znamená, že nesmieme sa trafiť alebo buchnúť do prekážok, ktoré tam sú. A jediné čo prekážky nepočítame sú trampolíny a zabradlia. Inak a tak, no. A steny vlastne. Tak, máme tu jednu ešte zaujímavú challenge, ktorú by mohla byť zaujímavá.
To on nedá ani jeden z nás, ani v prvom kole. Možno áno. To by tam muselo byť trebárs Icy Haze, potom... Ale... Kevin Klein, a tak... Ja, nemyslím. Okej, okay. Takže je tam nohy do vstaklo, okej. Okay. Aha, nohy, ježi, ja som úplne zabudol, dobre, takže... Takže vlastne sa nemôžeš ani odrážať z tej veci. Ježiš, nie, nie, netlačte ma tam, vy retardi. Pohodka, pohodka. Že zabradlie, ty, čaj. Som takmer padel. No hej, až na to, že ani tie gule ťa nemôžu trafiť. No mňa už trafila. A? Ty sa sam použil sponge, ale to je jedno. Oh, dobre, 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 pohoda. Ani toto ťa nemôže trafiť, ako tak. Si sa som prehrala, tak aspoň to dokončíš. Yes, dobre, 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 mám to. Neviem, na čo idem takto. Oh, oh, ty kokos. Yes. Takže vlastne už som vyhral. No ešte je... Ako, ale musíš to dať, nie? No, no, no hej, keď to nepokašlem, takže ešte... No... Ešte stále je tam šanca, že to nedám. To čo sa stále nebudeme... Ak máte teraz počuť, tak povieme vám, že by sme toto video už natočili predtým. Ale... Nenahrával sa mikrofón, takže... To musíme točiť ešte raz. Bolo to výborné, ale... A toto sa teda tá ako prekážka, halo? No, no nie, lebo to je akože, to je stena. No a hlavne teraz, pozor, dávaj. No, yes! To bolo mega tesné. Kamo, ale vieš, a toto... A tieto sa rátajú? No, aj gule by mali asi vlastne byť. Nie, ako gule sa rátajú, to je jasné. Tak... No, tak... Tak týchto žltých, aby som sa nedotkol. No, hej, tak na čo vôbec... Prehral som aj... Prečo nechcem? Prehral som aj ja. Tak trafila gula. Takže stále 0-0. Aaaa, rip. Poď. Je to tvoje video. Vyčkej. Prdele, ja som myslel, že... Bang. Nedá sa to. Myslel som, že sa to dá. Ja som zlakol, že si to nestihol. Ja som... Už keď som videl, že tam ide bot, tak som povedal, že tak čo už no. Dobre. A dámy a páni, schválne napíšte do komentárov, kto ste si ešte predtým, než teraz Aďo vyhral, že ste všimli, že Aďo už má konečne aj svoje haha stopy, aj svoju animáciu. Schválne napíšte, či ste si to už predtým všimli. No stop challenge, ďalšia. Áno, presne tak, jak povedal. Ja som dal play. A ja som za ten čas akože dával toto. To kolečko. Dali sme, že no stop. Aspoň sa nebudeme zdržiavať zbytočne vyšiak. Takže no stop spočíva no, v tom, že... No ale v tom, že aj tak môžeme čekať pred cieľom, ale keď sa budeme treba stočiť, tak vlastne nezastavíme. No vlastne hej. Vlastne hej, áno. Takže... Môžeme sa kľudne len točiť a my sa pritom nezastavíme. A to bude ale pre mňa riska. Ho. Už som takmer zastavil. Nie. Ja som sa zastavil kvôli tej prekážke, ako, tak to sa neráta, pretože... Vieš, lebo ja som proste, mne to nevyskočilo. Nohami vlastne, počkaj, nohami stále hýbeš akože, hej, takže. Hej, proste musíš hýbať nohami, to stačí. Teraz som dobré ako trick shot his. Ako nie aj rukami. Vieš, lebo keď si uvedomíš tak, jak hýbeš tými nohami, tak aj tie ruky sa hýbu. Hej, no ale keď sa nehýbu nohy, tak ani ruky. Wee. To nie som ja. To som nebol ja. Ja viem, lebo som myslel, že vieš, akože sa proste, že by som ťa proste nechytil. Hej, kámo, tam bol zlatý tento skeleton a padol. Hej, tam je Hagosar a nie, on to nedal. Ja by som mohol, ja ten skin hrozne moc chcem mať. Ja normálne fakt lutujem, že som si ho nekúpil ešte predtým, než prišiel tento update. To je proste môj bad luck. Mutné. Počkaj, takže vlastne... Ja, preskočíme to. Takže no stop. Áno, nezastavujeme. Ja si normálne stále si, ja stále zabudnem niekedy, že čo je za challenge a... Už som sa niekedy... Hej, to sa im nestáva. My som sa normálne takmer nachytal na tom. Svištím do cieľa. Som ťa. Jej, jak si preletel. No, a teda skála. Predstav si, že laser tracer by bol. Tak to už by bolo riadne. Alebo bomborman, nie? A to je také, že tam sa ešte dá. A
no, ale nie je to vôbec jednoduché. No jasné, a ja som musel padnúť. Ale vieš tom, že ty sa môžeš na hento horné dostať nielen pomocou toho satelitu, ale vieš tom, že tam môžeš aj normálne vyskočiť? Ne, jak? To bolo môj prvý trik z mojom videu s typu a trikov, vieš, mojom prvom. Hej. Pozrieš, tak to uvidíš. No to úplne, hej. Vieš, to som myslel. Vieš, lebo tam môžeš sa dostať, aj tam mám viacej spôsobov. Aha. Ideš znovu doprava, lebo ako predtým to bolo doprava, tak aj teraz by to... A je to... Nikde inde ako v strede. Kurňa, ja som myslel, že pôjdeš naľavo, to by som ešte možno stihol. Takže prvú chalange si vyhral, takže je to 1-0. Hej. Takže, no. A to už bola vlastne teraz tretia, že? No. Dobre. Tak, ideme ďalej. Ja zaspinujem za ten čas, čo nám hľadá hru. Je to zase no hit, tak to už dám ale inú. Vlastne už no dive a no, no, to je špeci. No dive. No dive. Takže no dive, nesmieme dať ten vlastne druhý skok. Alebo ako by som to inak nazval. Máš tak, tam? Je jo, tam no dive? Jo. Ale bol tam. Okej, tak budeme robiť normálne jumpy a nie dvojskoky. Á, jasne, zase na tejto mape, yes. Dáme pozor na tom začiatku, lebo tam proste nemôžeš robiť dvojskoky. Hej. Ja na to kašľam, ja idem tiež bokom. Johoho, easy. Tak môžete byť predo mnou, halo. Pekne. Jasné, aj druhýkrát to musel urobiť. No ešte, že v tejto hre nie je žiadna mapa, v ktorej by si musel urobiť 100% nejaký dvojskok. Ha. Ešte, že tu žiadna taká mapa nie je. Sme v celi. Ja jediný bežím. Aj ty stojíš. Juuu, to všetko bolo. Ty si bot, pretože stojíš. Čo? Nie, ja čakám, jak... Čakám na rožky v Lidli. Stojím. Na rožky v Lidli? Už pravdu, biela je lepšia. No. Ako ja napríklad v obchode vám dobili, pretože byl máme o dosť bližšie než k Lidlu. Ako o čo sa týka môjho domova, tak... A vždy, keď idem do Lidla, tak musím ísť hrozným kopcom dole. A keď idem z Lidla, to znamená, že mám aj ťažšie, pretože mám nejaký nákup, tak musím chodiť po tom kopci. Ha. A to nechcem. Kozako. Som tesne pred tebou. A tu nás sa... Tam drblom strel... Ja som to videl. Ja viem, a ja som to videl. Tak keď už môžem robiť tie dávy, keď už som síce prehral, tak aspoň využijem takýto trik, ktorý je asi najťažší v tejto mape. No lenže počkaj, ja som teraz, počúvaj, ja som padol a mne to ale dalo ten dive vlastne, ale ja som len padol z tej plošiny, to sa počíta? Preto sa nepočíta ako dive. No dobre, fuj. Tak ja budem robiť aj dvojskoky, ale tak ako... Ako popravde, ja si myslím, že v honey drope som ako extrémne dobrý. Extrémne chytrý? No. No, to bolo tesné, kámo. Profesionálos, ja som. Preto sa volám profes. Ja som si všimol, že v každej hre ja sa volám úplne inak. Ja nemám, že rovnaký nick. Keď, tak Aďo hraje sa niekde, na niektorých hrách volám viackrát, ale inak ja nemám skoro nikde rovnaký nick. Ja som robil chybu. Videl som ťa, padol si. A skoro už aj ja. Ale vieš o tom, že... Hente, ako dá sa tam preskočiť až o 3 políčka, ale tam musíš byť úplne natesno. Čo? Vieš, lebo všetci si myslia, že môžeš pomocou normálneho skoku preskočiť len o 1. Rip. To si nevidel. Tak počkaj, že ja počkáš ty a že ty ešte stále žiješ, čo sa týka tej challenge, tak ja to všetko takto vyspeedrunujem. Všetko to dám preč. Hello. Nazdar. Tak... Čaj, to je, jak sa ti toto v živote podarí. Toto bolo dosť sranda. Ale výborné je, že na poslednú challenge vyšla to špeciálna challenge, keďže v minulom videu, teda vlastne v tom prvom pokuse, dá sa povedať, to vyšla ako druhá challenge, takže teraz to bude aspoň viacej špeci. Našou poslednou chalange je
One Hand Challenge a to spočíva v tom, že použijeme len jednu ruku, neviem ako vám to dokážeme, ale logicky asi si usúdite, že používame len jednu ruku. Keďže nemôžeme aj behať, aj skákať zároveň. To budete poznať podľa našeho skillu. Hej no, ten kto sa kvalifikuje, tak vlastne... S dvomi rukami my sme ako dosť dobrí, ale s jednou rukou to bude 500 krát horší. Oh, túto mapu máme prvýkrát za dnes, dnešok. Oh shit, tak to asi nedám. Ako môžem to dať, ale... Ja skúsim bez jumpu. Jasné, áno, pohodka. Ale vieš o tom, že keď sa kto ideš, cestobla, tak keď sa ho raz dorneš, tak už strátiš footste? Hej? Hej. A fakt? Vieš, lebo vidím, že ani nemám. Dobre, kamo, ani neviem, jak som toto dal. Okej, ja idem. Teraz mne sa šmíka mobil, pomoc. Mne sa šmíka mobil. Dobre, tak. Musím si to nastaviť späť. Musím spadnúť. Yes. To nebolo veľmi. Riti. Riti zase. Nie, ja som padol. Zase Riti. To povedz mne. Ja to spadám. Dobre, yes, dal som to. Nie. Nie. Kamo. Čo? Yes. Kamu, ja to robím, vieš, akže ja skočím a počkej, tak ja idem... Skočiť, lebo ako? Ja akože skočím a tak idem Riti. Dopredu. Ja idem, že skočím a tak idem dopredu, až na to, že... Ono sa to ja dosť... Ja to nedám nikdy. Dáš. Až ja po. Ja musím ísť takto, tak nejdem. Nejdem. Yes, kamu, dobre, teraz toho musím využiť, Yes, dobre, som tam. No ako, nekvalifikuj... Ho, skoro som padol. A my sa nekvalifikujeme ani, to si robíš srandu. Ani ja, ty vole, ja som furt na tej druhej rovke. Ja som už v blate druhom, ale už sa tam kvalifikujú vandráci, takže 13 a už tam vidím posledných, jak idú. Škoda, ale bol som veľmi blízko, nevadí. To je dosť zaujímavé. No, každopádne toto bude pre dnešné challenge video pokus 2 asi všetko. Ak sa vám páčil, tak dajte like, dajte odber a tiež choďte dať odber aj Adamkovi SVK. Link bude v popise, čiže viete, čo máte robiť. A tak, no, pozrite si aj predošlé nejaké videá a ja sa budem tešiť pri ďalšom videu, čiže zatiaľ sa majte. Čaute! Čaute!